Ahoj a vítaj. Dnes ťa prevediem meditáciou dilemy. Skôr ako začneme, ťa poprosím, aby si našla príjemné miesto, kde si ľahneš alebo sadneš, kde sa budeš cítiť príjemne. A pohľadaj si ešte takú polohu, v ktorej sa bude tvoja hlava, ruky, trúb aj nohy cítiť najlepšie. Vypni si zvonenia na telefóne, prípadne na smart hodinkách a uisti sa, že v nasledujúcich minútach nemusíš prijímať žiadne iné hovory, venovať sa žiadnym dôležitým povinnostiam, ktoré na teba čakajú. Že sa môžeš venovať relaxácii a času len sama pre seba. Tak ak si už našla príjemné miesto, tak ťa pozývam k tomu, aby si teraz svoju mysel zamerala na svoj dých, na to, aký ten dých je. Možno, že je rýchly, možno, že je pomalý. Možno, že je taký jemnočký, že si ho ani neuvedomuješ. Aby sme zintenzívnili zážitok z dnešnej meditácie, tak ťa pozývam k tomu, aby si urobila hlboký nádych, ale pomalý hlboký nádych a veľmi pomalý výdych. A keďže ti to ide skvelé, tak to ešte zopakujem. Pomalý hlboký nádych a pomalý výdych. Môžeš tieto nádychy opakovať tak dlho, ako budeš potrebovať, ako to tvoje telo bude cítiť a svoje dýchanie prispôsob sama sebe, tak ako to tvoje telo potrebuje mať v túto chvíľu. Dopraj si čas. Nikam sa neponáhľame. A teraz zameraj svoju pozornosť na svoju hlavu. Všimni si, ako príjemná teplá energia prechádza tvojou hlavou. Od tvojho temena hlavy cez čelo, oči, uši. Ako sa uvoľňujú svaly na tvojej tvári. A rovnako tak aj na tvojich lícach, ústach. A ty cítiš, ako sa tvoja hlava celá viac a viac zaberá do podložky alebo do vankuša. Cítiš príjemnú úľavu a relax, ktorý prichádza v tejto chvíli. A cítiš, ako tvoje hrdlo je viac a viac uvoľnené, ako opadá z neho všetko napätie a stres. Rovnako tak aj z tvojej krčnej chrbtice, z tvojich ramien. Cítiš, ako tvoje ramena padajú hlbšie, aké sú zrazu ťažké a zároveň také mäkké a vláčne, že sa im nechce hýbať. Rovnako tak tvojim lakťom, predlaktiam, dlaniam. A možno, že už cítiš, že tvoje ruky
a teda dlane zaplavuje príjemná teplá energia. A možno, že cítiš cez končeky prstov buď mravčenia alebo príjemnú teplú energiu, ktorá prichádza do tvojho tela a zaplavuje ťa. Dopraj si a vychutnávaj si tieto chvíle a užívaj si relax, ktorý teraz zažívaš. Blahodárne účinky na celé tvoje telo, na regeneráciu, aj na zmenu, ktorú dnes spravíš sama so sebou. Pokojne sleduj, ako táto príjemná energia prechádza aj celým tvojim hrudníkom, bruchom. Ako odchádza napätie s každým výdychom tvojho tela. Aké to je pre teba príjemné. Len tak ležať, nič nemusieť. Pokojne nechaj svoje telo, nech oddychuje, nech je čoraz viac a viac uvoľnené. Teraz sa zameraj svojimi myšlienkami na svoju panvu, zadok a stehna a dovoľ aj týmto partiám tvojho tela, aby sa viac uvoľnili. Rovnako tak aj tvoje kolená, plítka, členky a celé chodidlá až po prsty na nohách. Dovol sama sebe uvoľniť sa a nechať prúdiť tebou príjemnou, teplú liečivú energiou. Len si užívaj prichádzajúci pokoj a ľahkosť, ktorá prichádza s týmto pocitom. A keďže ti to ide takto skvelé, tak ťa teraz pozývam, aby sme sa vydali spoločne na výlet, kde spravíme veľké rozhodnutie a vyriešime nejaký ťažký problém, ktorý ťa v živote trápi. Môže to byť niečo, s čím sa zaoberáš v súčasnosti, alebo je to niečo z minulosti, niečo, s čím si nevedela pomôcť a snažila si sa to vyriešiť, alebo možno, že len hodiť za hlavu, alebo len to proste od seba oddialiť. Pokojne pohľadaj po svojom vnútri, čo to bolo. Dopraj si čas. Vyber si konkrétny problém, v ktorom pociťuješ veľké rozpory sama so sebou. A len si ho navnímaj. Nikam sa neponáhľame. Máme čas. A ak si na toto všetko nachystaná a pripravená, tak sa na túto dilemu zameraj. Všimni si časti tvojho ja, ktoré sa
podieľajú na tomto probléme a bojujú spolu. Potom pozoruj, aké pocity to v tebe vyvoláva táto bitka. A pozoruj, ako každá časť, ktorá sa na nich zúčastňuje, ako to má. Čo tam vidíš? Čo tam cítiš? Nechaj to na seba pôsobiť, nejako do toho nevstupuj. Len si to nacíť. Ako to tam máš? Teraz sa postupne s každou z nich zoznámime. A ak si rozhodnutá spraviť túto zmenu, požiadaj jednu z nich, aby šla do akejsi čakárne. To vytvorí určitú hranicu, ktorá umožní tej časti, s ktorou práve budeme pracovať, aby sa trošku ukludnila. Najprv sa s ňou zoznám. S tou, ktorá je práve pri tebe, ktorú vidíš. Len ju vnímaj, čo k nej cítiš. Pokiaľ cítiš niečo negatívne, požiadaj časti nesúce tieto negatívne pocity, aby ti dovolili pár minút to spoznávať. Aké to tam je? Čo je za tým? Ako sa v tom cítiš? Tejto časti venuj pozornosť, ale nedovolí jej prevziať oťaže a robiť si to, čo len chce. Len sa s ňou snaž zoznámiť. A k tomu musí tá, ktorú máš práve v tej čakárni, alebo ktorýkoľvek z jej spojencov, ktorí o sebe dávajú vedieť, oddeliť svoju energiu od teba. A tá časť, ktorá je v čakárni, uistí, že sa jej tiež budeš venovať. A pomôže jej to byť trpezlivejšia. Pokiaľ sa dokážeš dostať do stavu, kedy tá časť v čakárni, čo v tebe vyvoláva zvedavosť, popustí svoju úzdu a uvoľni sa a spýtaj sa jej, čo ti chce povedať o svojom postavení. Prečo vlastne zaujíma v danom probléme tak silný postoj? Čoho sa bojí? Čo by sa stalo, keby druhá strana získala prevahu a vyhrala bitku?
Nechaj ju rozprávať. Si pokojná, uvoľnená. K tomu, čo sa dozvedáš, nemusíš vyjadrovať svoj súhlas alebo nesúhlas. Len jej daj najavo, že si tam s ňou a že ju počuješ. Rešpektuješ ju a že ti na nej záleží. Vnímaj, ako reaguje. A keď skončí, tak ju požiadaj, aby zase ona išla do oddelenej čakárne a tú, ktorá tam bola, pustí von a spoznávajú rovnakým spôsobom. Opäť sa snaž načúvať jej argumenty a mať pritom otvorené srdce a myseľ. Pokojne sa s ňou zoznám. Vypočuj si ju. Nemusíš vyjadrovať svoj súhlas alebo nesúhlas. Len počúvaj. Proste chceš pochopiť, odkiaľ pochádza. Prečo je v probléme tak zainteresovaná. Čoho sa bojí. A čo by sa stalo, keby vyhrala druhá strana. A možno, že ťa napadnú nejaké ďalšie otázky, ktoré jej chceš položiť. Po chvíli s touto druhou časťou sa jej spýtaj, či by bola ochotná hovoriť priamo s tou prvou. Uistí ich, že si tam, aby si bola sprostredkovateľom a dohliadni na to, že sa k sebe budú chovať s úctou. Je úplne v poriadku, pokiaľ ktorákoľvek časť nie je ochotná urobiť to. V takom prípade nebudeme podnikať ďalšie, žiadne kroky. Pokiaľ bude súhlasiť, pozvi obe časti, aby si sadli s tebou na príjemné nerušené miesto, kde budete len vy traja. Alebo možno vy tri. A v tomto rozhovore budeš len akýmsi alebo len akousi terapeutkou. A tvojou úlohou opäť nie je postaviť sa na niektorú stranu, ale len im pomôcť, aby sa spoznali novým spôsobom a uistí sa, že sa navzájom rešpektujú.
pripomením, že obidve sú súčasťou teba. Takže majú niečo spoločné. Potom len sleduj, ako reagujú, keď sa spoznávajú týmto odlišným spôsobom. A všimni si tiež, čo sa deje s ich dilemou. Len sleduj celý proces, ktorý sa tam deje. Ako sa to tam deje, k akej zmene dochádza. Nechaj to na seba pôsobiť. Si pokojná a uvoľnená. A keď budeš cítiť, že si povedali všetko, čo si mali povedať, vstup do ich debaty a preruš ju. Daj im obom najavo, že sa s nimi takto môžeš stretávať pravidelne a spýtaj sa ich, či by ti v budúcnosti boli ochotné poskytovať svoj názor na rôzne dilemy. Ale pritom, aby ti dôverovali natoľko, aby konečné rozhodnutie ponechali na tebe. Boli by skôr tvojimi poradcami a nemali by na zodpovednosť závažnejšie rozhodnutia podobné tým terajším. Vnímaj, ako na tento nápad zareagujú. A rovnako ako v predchádzajúcich prípadoch môže byť užitočné pripomenúť im, kto si z hľadiska veku, vyspelosti, vzdelania, spoločenského postavenia alebo spoločenského statusu. A tiež im pripomenúť, kto už nie si. A pokojne si toto navnímaj, ako to máš. A teraz im môžeš poďakovať za všetko, čo urobili, akej zmene došlo. A nezabudni sa znovu uistiť a aj uistiť ich, že sa k ním opäť vrátiš, keď to budeš ty cítiť. Pokojne im povedz, že ste v spojení a vždy, keď to bude už nepohodlné pre ktorúkoľvek z vás troch, že sa stretnete opäť v tomto celom procese a dovolíte sami sebe
si to v pokojnom a láskavom naladení a prostredí odkomunikovať, vyriešiť a rozpustiť a prijať to, tak ako to máte. A v tomto naladení ťa pozývam, aby si sa s nimi rozlúčila, aby si sa opäť vrátila do svojich myšlienok a svoju pozornosť opäť začala venovať svojmu telu a k tomu, že sa ti opäť vracia tvoja životná energia do tvojej hlavy, rúk, trupu a nôh. Že sa chceš zobudiť a žiť a pokračovať tam, kde si pred malou chvíľou zastavila. A keď to tak budeš cítiť, tak pokojne sa pomrv, otvor oči, pomaly si sadni, vypij pohár vody a môžeš sa vrátiť k svojmu bežnému životu. A keď sa uskutoční v tvojom živote zmena, určite mi daj spätnú väzbu. A ja ti prajem ešte pekný deň. Ahoj.